Mestečko Primoštien si zaslúži samostatný vlog, lebo je naozaj krásne, rozprestiera sa na poloostrove a naozaj je čo obdivovať. My sme sa vybrali z ostrova Pak, kde sme boli ubytovaní, chceli sme si spraviť výlet. No a tu sa už takto prechádzame na promenáde, aj s maličkou v kočíku. Pozdĺž tejto promenády je mnoho reštaurácií, množstvo obchodíkov, v pozadí je pláž a vlastne táto promenáda lemuje celý ten poloostrov, celé pobrežie tohto poloostrova. No a v strede je námestičko. My sme sa takto vybrali to prebádať. Takto to vyzerá z jednej strany. Na tejto strane bolo trošku viac veterno, takže tu pláže neboli, ale teda len prístav s loďkami. Tu už sedíme v jednej reštaurácii a táto čajka ma zaujala, len tak tam sedela na tom kameni a pozorovala aj nás. No a objednala som si takéhoto fajného žraloka s prílohou so zemiakmi a so špenátom. Vychutnávala som si ho s takýmto krásnym výhľadom vlastne na ten poloostrov, mohla som obdivovať tie pláže. No a ďalej sme šli sa prejsť, no a natáčala som si ešte takéto reštaurácie, ktoré boli pri móle. Táto bola zaujímavá s tým posedením. Čiže naozaj na každom rohu pozdĺž celej tej promenády boli reštaurácie. No a tu samozrejme takýto krásny výhľad na loďky. Je to potešenie pre moje oči. Milujem more a takto v pozadí, keď plávajú loďky, je to krásne. Aj som si spravila zo pár fotiek so zrkadlovkou, takže mám aj také profi fotky, na ktoré sa teším. No a takýto krásny výhľad môžete obdivovať na šíre more, otvorené more. Môžete si urobiť nejaké tie zábery, fotečky a majú toto ozaj veľmi pekne vybudované, takto sa môžete prechádzať a obdivovať tento poloostrov z každej strany. V okolí sú aj iné ostrovčeky, vyzerajú tak opustene, ale dotvárajú krásnu scenériu, ako stvorené na fotky, nejaké tie videjká, zábery, alebo len takto môžete pozorovať. Toto je ten spomínaný ostrovček. Kto vie, či tam aj niečo je, ale podľa mňa nie je len zeleň. Takže také je to veľmi zaujímavé z tohto pohľadu. Ľudia dole samozrejme tiež to pozorovali z tých skál, niektorí sa tam aj kúpali alebo opalovali. No a tu sme už vo vnútrozemí tohto mestečka. No a naozaj veľmi pekné, taký klasický chorvátsky štýl, úzke uličky, rôzne obchodíky, ktoré môžete obdivovať. Mne sa napríklad páčil tento obchodík s takýmito zaujímavými, kreatívnymi postavičkami z kovových prvkov, že som si to takto musela natočiť. Veľmi zaujímavé. Takto vyzeral obchodík, vlastne Art of Metal, galéria Art of Metal. Sú tam aj loďky, myslím, že pán to sám vyrába, tak klobúk dole, naozaj je kreatívny. Tuto máme takéto ďalšie uličky, veľmi pekné, veľmi sa mi páči, keď takto z uličky vidíte na more alebo na prístav. A mesto je položené trošku tak do takého kopčeka a úplne na vrchu je aj kostolík, ale tam sme sa už nevybrali, lebo sme boli s maličkou, a ktorá bola v kočíku, takže sme sa viac menej potom pohybovali znova takto pri tomto prístave na tej opačnej strane. Sú tam taktiež reštaurácie, rôzne obchodíky, môžete takto poobdivovať túto architektúru. A viac menej je to už taký prístav a mólo, takže na tej opačnej strane boli pláže tohto poloostrova. Tu sa už nachádzame na cípe tohto móla a obdivovali sme výhľad na to šíre more. Bolo už trošku veterno, bolo tak cca 5:30, takže
k večeru už bolo tak veternejšie, tak to som si ešte zaostrila na tieto loďky a naozaj je tu veľmi pekne. Aj na oddych sú tu lavičky, môžete si urobiť rôzne fotečky, prípadne sa poprechádzať. No a tu som si ešte neodpustila fajnú zmrzlinku pistáciovú. Takáto fotečka ešte z takej uličky. No a z tejto strany ešte môžete vlastne obdivovať takýto výhľad na šíre more. Ja toto milujem, je to krásne. To je vlastne z tej strany, kde sú tie reštaurácie. Tu sme sa ešte aj fotili s maličkou, Linduškou. No a tu ešte pridám videjko, ako som si priblížila susedný poloostrov. Takisto patrí Primoštenu a vlastne tu sa nachádzajú rezorty a pláže. Tieto pláže by mali byť piesočnaté, takže ak sa chcete kúpať, tak môžete to využiť kľudne na tejto strane. Táto pláž je naozaj veľmi veľká, ťahne sa po celom tom poloostrove, ktorý je oproti ostrova, kde je mesto Primošten. A vlastne celá pláž sa ťahne až k tej hlavnej mestskej pláži. Mesto Primošten má 57 km štvorcových a 2800 obyvateľov. Takže je to také malebné mestečko, ale stojí za to navštíviť ho. Tak možno som vás inšpirovala na ďalší výlet v Chorvátsku. Tak ďakujem vám ešte raz za zhliadnutie videjka a majte sa. Čus!